Program eviduje záznamy z jednotlivých návštev pacienta, teda z konzultácií. Každá konzultácia obsahuje zoznam zistených diagnóz a príznakov, popis problémov, ktoré uvádza klient, riešenie, ktoré mu bolo odporúčené, zoznam užívaných preparátov a prípadne aj fotodokumentáciu. Pokiaľ teda prichádza pacient na opakovanú návštevu, informácie v zozname konzultácií terapeuta veľmi rýchlo uvedú do problému. Kliknutím na ktorýkoľvek dátum konzultácie sa zobrazia údaje k tejto návšteve. V strednej časti v okne Zoznam symptómov a diagnóz ku konzultácii je zobrazený zoznam všetkých zaevidovaných symptómov. Podľa farby ich výpisu je možné určiť, či bol symptóm, diagnóza už riešený, teda či sa liečila príčina tohto symptómu alebo nie. Symptómy vypísané červenou farbou sú neriešené v danej konzultácii, čiernou farbou sú riešené. Ak niektoré zo symptómov z minulej konzultácie stále pretrvávajú, môžete ich označiť a prekopírovať do dnešnej návštevy, teda do aktuálnej konzultácie. Konzultáciu so všetkými k nej prislúchajúcimi záznamami môžete vymazať tlačidlom Vymazať konzultáciu. Tlačidlom Odporúčané riešenie môžete zobraziť text odporúčaného riešenia, ktorý bol pacientovi pri danej návšteve vytlačený. Takto presne viete, čo ste pacientovi odporúčili. Tlačidlom Užívané preparáty môžete zobraziť zoznam všetkých preparátov, ktoré ste pacientovi predpísali. Niekedy je potrebné vrátiť sa k minulej návšteve a urobiť v nej úpravy, prípadne vytvoriť nové odporúčané riešenie. Dvojklikom myšou na požadovanom dátume v zozname dátumov konzultácií program umožní nastaviť vybranú konzultáciu a robiť s ňou všetky operácie ako s aktuálnou. To, že sa pracuje s inou ako dnešnou konzultáciou, je signalizované červeným sfarbeným dátumom. Často je vhodné vyhodnotiť účinnosť liečby porovnaním fotografie príznaku z rôznych návštev pacienta, prípadne využiť snímok na pohodlnejšiu diagnostiku. Fotografiu je najjednoduchšie získať digitálnym fotoaparátom. Aby ste mohli využívať evidenciu fotografií, je potrebné ju najskôr povoliť v nastavení programu zaškrtnutím voľby Používať fotomodul. Vhodné je povoliť programu zmenšovať obrázky na rozmer 800x600 alebo 1024x768, nakoľko obrázky napríklad z 5 megapixelového fotoaparátu zaberajú na disku veľa miesta. Po nafotení je potrebné obrázky preniesť do programu. Môžete to urobiť buď pripojením fotoaparátu k počítaču pomocou USB kábla, alebo vybratím pamäťovej karty z fotoaparátu a jej zasunutím do čítačky v počítači. Takto pripojený fotoaparát alebo zasunutá karta sa javí ako disk. Otvorením súboru s obrázkom tento pridáte do databázy. Ku každému obrázku môžete vybrať dátum návštevy, ktorej sa týka, zadať názov obrázku a prípadne zadať jeho popis. V zozname konzultácií sa k jednotlivým návštevám zobrazujú len obrázky týkajúce sa tejto návštevy. Pre pohodlnejšiu prácu sa kliknutím na nápis Foto zobrazí zoznam všetkých fotografií k danému pacientovi. Kliknutím pravým tlačidlom myši na názve obrázka ho označíte pre porovnanie. Podobným spôsobom môžete vybrať až 4 obrázky a potom ich navzájom porovnať. Využitie fotodokumentácie je v mnohých prípadoch nevyhnutnosťou. Inokedy môže pomôcť terapeutovi dokumentovať pacientovi pomocou fotografií úspešnosť liečby.